Je tu ďalší diel série Turecky s Yetim, ďalší diel série, kde sa učím po turecky na stránke Duolingo. Som v kapitole číslovky. Koľko má rokov? Jej vek? Jež. Koľko? Kač. Onu než kač? To isté. Koľko má rokov? Mám na výber she, he, it, on, ona, ono. Skúsime teraz ono. Aj to je v poriadku. Pol litra. Tu použijeme nie jarisy, ale tvar jarim. Jar. Používame to ako prídavné meno. Jarim litre. Litre. 62 yaşındayım. 62 rokov mám. Vidíme ten tvar jašinda a koncovka jim. Takže ja som 62 rokov starý. Zabudol som na roky. Mám 62 rokov. Duo, ako už vieme, má 2 roky. A je prezident. Duo. Iki. Iki. Yaşında. Yaşında. Sen 54 yaşındasın. Opäť yaşında, teraz s koncovkou sin, pretože tam máme ty. Ty máš 54 rokov. Polovica 60-ky je 30-ka. Altmishin, Yarisi, genitívna konštrukcia. 36. Otus, to je 30. A Alti je 6, 36. Polovica 40-ky je 20-ka. Známa genitívna konštrukcia. Vlastník je 40-ka. 40 je Kirk. Lenže má to byť genitív, takže Kirkin. A sú, je tam iné i to krátke, ktoré sa číta ako ruské jery. 43. Zapamätal som si, že tam má byť toto i 43. 50 litre süt. Eli 50 litrov mlieka. Altmiş, to je 60. Ič 63. Kusov. Teraz tam tuším bolo chleba. Že je 63 kusov chleba? Altmiş üç tane çilek var. Nie. Úplne iné. Takže 63 jahôd. Existuje, je tu 63 jahod. Adam 70 yaşında. No, toto som nerozumel. Adam 70 yaşında. Adam yaşında, takže niečo bude s vekom, že koľko má Adam roko a koľko ich má. Adam 70 yaşında. Tu nerozumiem to číslo. Adam 70 yaşında. 70, 70. Adam 70 yaşında. Adam má 70 rokov. Perfektne.